Zdravím vás. Pri dnešnom mojom tutoriáli dneska si ukážeme, ako si stiahnuť hacky na Counter-Strike. Dáme si napríklad, že napíšeme ucgl hack 1.2, tak dáme to tretie na ulož to. Dobre. Dáme tak. Počkáme, až sa nám to stiahne. Je to veľmi zaujímavý hack, pretože keď stlačíte tlačítko insert, tak vám vyjde tabuľka, na ktorej si môžete dať speed hack, wall hack. Alebo môžete mať také, že vaši spoluhráči alebo aj protihráči budú mať na hlave červenú loptu alebo jak sa to volá, alebo trojuholník budú mať na hlave. Aj to sa môže stať, takže zaujímavý je ten veľmi hack, tak preto som si ho vybral. Akože používal som ho a teraz mi nejak nefunguje, takže používam iba aimbot a wall hack. Takže už sa nám to stiahlo. Tak. Heslo je toto, tu. Skopírujete. Tak, dáte OK. Dáte spustiť. Tak. Ďalej, súhlasím, ďalej, cieľový adresár neexistuje, stôl, ďalej, tak, ďalej, koniec. Takže už to tu máme, dobre. Teraz tieto tri položky chytíme a dáme do zložky, kde máme Counter-Strike. Takže ja mám Counter-Strike nie. Tu mám zase iný. Takže dáme si to tu. Alebo nie. Takže proste si dáte do zložky, kde máte Counter-Strike. Sem. Tak. Dobre. Teraz tie tri zložky chytíme. A skopírujeme sem. Ešte sa tam neskopírovali. Počkajte, skopírujeme obě tri zložky sem. Tak, nuka. Teraz si zapneme Counter-Strike. Počkajte, až sa mi otvorí Counter-Strike. Asi skapal. Alebo nie. Hovorím, skapal. Si otvorím ešte raz Counter-Strike. Bugol sa Counter-Strike. Dávaj. Zavrieť teraz. No, poďme, zatvor sa. Dobre, tak. Otvorím si ešte raz Counter-Strike. Kde som tu mal? Games, tady. Tak.
Ale čo, už zase bol. Aj. Takže tie tri zložky to bola táto, ježiš, to stade vyberám, počkajte, táto zložka a ešte jasopis. Tak, tuto dáme. Tak dám si to do iného CSK. Dám si to do akého neviem. Toto už mám. Tak. Netreba uničiť. Tri zložky dáme sem. Si zapneme Counter Strike. Poďme na boty. Nejde. Tak. Nejaký server. Aha, takže ja nájdem nejaký server. Skúsime rýchle, či pôjde, keď nie, tak nepôjde. Mám Steam. Hociaký klasik. Napríklad tento tu. Takže najprv si ho uložím medzi obľúbené. Teraz sa na ňo pripojím. A takže nesmiem, lebo tu mám ban. Takže počkajte, hneď nájdem server. Proste dúfam, že to vám to bude fungovať. Takže není to nič zložité, není to nič zložité. Iba pôjdeme sem. Tak, teraz pôjdeme tady. Dáme medzi, tak, pripojíme sa. To je server. No, pripoj sa. A čo do ryti. Ať sa buglo. Asi. To nič tak, len som chcela, že aby ste vedeli, tak čaute.